Fast foody. Tu pre niekoho možno absolútne každodenné jedlo, ale čo keď ti poviem, že fast foody sú extrémne nebezpečné a mal by si extrémne obmedzovať stravu fast foodov. Fast foody sú vlastne nejaké rýchle jedlá, preto je to vlastne odvodené, že fast je z angličtiny rýchlo a food znamená jedlo. Preto je to rýchle jedlo, čiže áno, nasytí to, ale dá ti aj okrem toho extrémne veľa zlých látok, ktoré si dneska spoločne rozoberieme a povieme si, čo taký fast food môže obsahovať a ako vám môže uškodiť na zdraví. Ešte avšak najprv sa poďme vrhnúť do histórie. História fast foodu je veľmi bohatá, no a prvou takouto fast foodovou reštauráciou bola práve A&W, ktorá začala svoju činnosť v roku 1919. Práve táto reštaurácia začala ponúkať slávne pivá, hotdogy v stánkoch na okraji cesty, čo bolo práve ideálne pre nejakú rýchlu obsluhu motoristov. Čiže to bol práve nejaký ten úvod do toho, ako začali tie práve rýchle jedlá, už len okrem nielen motoristov, ale celkovo už aj pre ľudí začali byť rýchle jedlá a práve aj občerstvenia sa stali také strašne dobré a zároveň to boli lákadlá, pretože každý takmer chcel sa rýchlo nájsť a nechcel stráviť nejakým varením proste čas a toto práve prišlo ľuďom ako extrémne dobrá alternatíva, že nemusia tráviť časť a zoberú si nejaký hamburger a idú do života. Čo ich vlastne nasytilo, ale poďme ešte pokračovať ďalej, pretože tá história trošku ešte pokračuje, povieme si ešte o jednej reštaurácii a potom ideme práve o tie zložky rozprávať o tom, že čo vlastne obsahuje taký fast food a čo by ste sa práve mali vyhýbať. Avšak za skutočného priekopníka fast foodu je často považovaný aj White Castle, ktorý bol založený v roku 1921. Bol práve založený Billym Ingramom a Walterom Andersonom. White Castle zmenil gastronomický priemysel tým, že začal ponúkať lacné, rýchle a hygienické jedlá, najmä svoje charakteristické malé hranaté hamburgery známe ako sliders. Reštaurácia bola navrhnutá tak, aby pripomínala čistotu a účinnosť s bielými dlaždicami a nerezovou oceľou, čo malo práve presvedčiť tú verejnosť, že ich jedlo je bezpečné a čisté. Dokonca White Castle bol úspešný aj vďaka tomu, pretože umožňoval práve tým zákazníkom vidieť, ako sa ich jedlo pripravuje, čím zvyšoval dôveru v hygienickom procese. Ich inovácie v oblasti fast foodu viedli k štandardizácii mnohých aspektov, ktoré dnes považujeme za samozrejme vrátanie používania zamrazenej hovedziny a mäsových kotúčov predpripravených na rýchle varenie. White Castle otvoril dvere pre expanziu fast foodového priemyslu, čo neskôr viedlo k rozvoju ďalších veľkých reťazcov, ako sú McDonald's, KFC a mnohé iné, ktoré definovali a formovali globálny fast foodový priemysel. Tak toto by bol vlastne nejaký ten úvod o tom, že čo a ako vznikol práve ten fast food a ktorá bola tá prvá nejaká tá továreň alebo reštaurácia, ktorá začala práve s výrobou tých fast foodov, respektíve tých hamburgerov, pretože hamburgery sú vlastne fast foody. Je to práve tá najdôležitejšia potravina, by sa to dalo nazvať, práve v tých fast foodoch. Hamburgery, bagety, respektíve môžeme to hoci ako pomenovať, je to jednoducho rýchla potrava, to znamená rýchle nájdenie. Ako prvé sú transtuky. Často sa vyskytujú v fast foodových produktoch, najmä v smažených jedlách, ako sú hranolky a vyprážané kurácie mäso. Transtuky môžu zvyšovať hladinu zlého tzv. LDC cholesterolu a znižovať dobrý HDL cholesterol, čo vedie práve k vyššiemu riziku srdcových ochorení. Ako práve ďalšie je práve sol, ktorá v fast foodoch je veľmi nadmernom množstve, pretože zvyšuje práve tú chuť tých fast foodov, respektíve hamburgerov, pretože o nich je to práve, lebo fast foody sú hamburgery a to je vlastne najdôležitejšie. Keby niekto mne teraz povedal, že čo je fast food, alebo keby sa ma niekto opýtal, čo bereš pod slovom fast food, hneď si spomeniem na hamburgery. A práve ich nadmerná konzumácia soli môže viesť k zvýšeniu krvného tlaku a riziku srdcových ochorení a mŕtvice. Ďalšie sú však ako aj prísady a konzervanty. Často obsahujú rôzne prísady, ako sú zvýrazňovanie chuti, napríklad glutamán sodný, konzervačné látky a umelé farbivá. Niektoré z týchto chemikálií môžu vyvolať alergické reakcie a iné zase zdravotné nejaké problémy.
Cukry. Cukry sa extrémne vyskytujú práve aj v tých fast foodoch, no ale hlavne ako v zmysle fast foodové samozrejme nápoje, ale aj jedlá niektoré. Fast foodové jedlá, teda nápoje, často obsahujú veľké množstvo prípadných cukrov, čo môže prispievať k obezite, typu 2. diabetu a k zubnému kazu, čo tiež teda není dobré. Poďme si však lepšie povedať práve tie tuky a všetky vlastne tak nejako lepšie chemicky rozobrať. Tuky je vlastne práve chemický vzorec práve pre tuky není známy, alebo teda nie je univerzálny, že zahrania množstvo rôznych typov mastných kyselín s transizomérmi. Napríklad transizomér kyseliny olejovej sa nazýva kyselina elaidová, ktorej vzorec je C19H36O2. Sodík, chemický vzorec kuchynskej soli, je úplne známy a je to NaCl, čo predstavuje práve sodík a chlór. Práve glutamán sodný, to je zvýrazňovač práve že tej chuti, práve pri tých fast foodoch, tak glutamán sodný bežne je používaný ako zvýrazňovač chuti a má teda vzorec C5H8NO4Na. Sacharóza je bežný cukor, ktorý je pridávaný práve do fast foodových produktov a má chemický vzorec C12H22O11. Práve tieto chemické vzorce reprezentujú základné molekulárne zložky, ktoré sú často diskutované v kontexte nezdravých aspektov fast foodu. Čo môže spôsobovať nadmerné množstvo fast foodov, alebo respektíve ako by sme mali pozerať na to množstvo fast foodov, pretože to je vlastne extrémne dôležité pre nás všetkých, aby sme vlastne boli zdraví, pretože predsa len fast foody, zoberme si to takto z hľadiska. Fast foody vlastne sú nejaké tie hamburgery, keď povieme. Hamburger sa skladá nejaké tie žemle, stejku, ktorý je práve na oleji. Čiže vlastne na oleji, to znamená vzniká tam tuk. Máme tam práve tie tuky, o ktorých som hovoril. Taktiež je to celé posolené a skladá sa tam aj z iných ako siera a iných vlastne zložiek, alebo teda surovín by sa to dalo povedať. Ale práve, ktoré som teraz hovoril, to sú tie najzákladnejšie, ktoré sú vlastne takmer hneď viditeľné, ako napríklad tuky a sol. Tiež je tam aj niekde cukor, prípadne hlavne v tých nápojach, ako teda v obyčajnom jedle, a dochucovadlá ako keby, lebo tie sú extrémne tam dôležité, aby to malo dobrú chuť. Čiže niektoré, ktoré som teraz vymenoval, to sú práve tie také najzákladnejšie, by som povedal, zložky, ktoré hneď sú viditeľné v tých fast foodoch. Ale samozrejme sú tam aj dobré zložky a niektoré fast foody samozrejme ako hamburgery obsahujú teda zeleniny, čo sú práve pre naše zdravie extrémne dobré, čiže nie sú hamburgery až také zlé, ale na jednu stranu obsahujú aj zložky, ktoré pri nadmernom množstve môžu spôsobovať všelijaké choroby alebo prípadne nejaké zdravotné problémy a ťažkosti. Pokiaľ ide o nejakú tú konzumáciu fast foodu, odporúčania sa môžu práve líšiť, ale väčšina zdravotníkov súhlasí s tým, že by sa malo to obmedziť tenkrát týždenne alebo najmenej je často považované za rozumný kompromis práve pre tých, ktorí chcú nejaké sa potešiť práve tým fast foodom bez významného negatívneho vplyvu na zdravie. Je teda jedenkrát týždenne. Ale avšak najlepšie zdravotné výsledky je najdôležitejšie zameriavať sa na vyváženú stravu bohatú na čerstvé ovocie, zeleninu, celozrnné produkty a nejaké tie proteíny. Čiže naozaj je najrozumnejšie čo najmenej práve konzumovať fast foody, ako to len ide. Samozrejme, fast foody predsa len ako pomôže ti to napríklad, keď ideš niekam do školy a nestíhaš si nič urobiť ani nic nemá v škole. Fast food ti extrémne pomôže, napríklad taký hamburger, že ti napríklad dodá teda potrebné nejaké tie látky, alebo teda nasýti ťa a dá ti teda tú určitú energiu. Preto je to fast food, lebo je to rýchle jedenie. Ale zase na druhej strane, keby sme mali každý deň do školy, keď ideme jesť fast foody, tak je to nezdravé. Preto odporúčania sú také, že čo najmenej teda fast foodov a vyhýbať sa teda tukovým jedlám, či už teda spojené s nejakým olejom, solou, pretože aj to vie spôsobovať všelijaké tie choroby, ale o tom si môžeme povedať napríklad v ďalšom videjku. Dávne som rozobral fast foody, čo o nich treba najdôležitejšie vedieť a niečo teda vlastne do tej histórie som zaboril, čiže vlastne dávajte si vlastne pozor na to, čo jete a najdôležitejšie je naozaj, aby ste jedli práve tú zeleninu a ovocie, aj keď samozrejme, že keď to hovorím, samozrejme ja tak ale naozaj vám odporúčam dobre, pretože ak chcete byť zdraví, odporúčam vrelo naozaj zeleninu. Možno sa to teraz dá ako taká vtipná vec, ale jedenie je vlastne najdôležitejšou alebo veľmi dôležitou súčasťou práve nášho života a treba dbať na to, aby sme boli zdraví, lebo na starú, chápete? Čiže ďakujem, že ste dopozerali toto video až do konca. Naozaj
Ďakujem a napíšte, čo by som na budúce mohol urobiť. Zase budem robiť nejaké zase challenge, viem, že tam ešte potom budem dávať video o tom tady drinkov ochutnávky a veľa iných somariniek, čiže napíšte mi teda aj mimo teda tých tady, že čo by som ešte mal teda urobiť a držte sa, dávajte odbery a vidíme sa zase na budúce. Čaute! Dúfam, že ste si z toho aspoň niečo odniesli. Díkes.